Musíš sa obtočiť okolo palície, prečo tu brzdíš tak skoro? Dobre, dobre, pozor! A dávaj hore! Na špičke sa odrážaj, na špičke, tak Adam! Nevadí, že boli, poď, poď pre Venežo! Dobre, výborne! Dávaj, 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 dávaj! Áno. Poď, poď! A teraz poď, áno. Poď rýchlejšie, viac zaberi, ja viem, že ťa bolí noha, poď. Jakub ide, super. Dobre, dobre. Výborne, výborne, poď, poď. Po špičke. A rovno daj lyžu, rovno, rovno. Rovno, rovno, Jakub, daj lyžu, pôjde lepšie ti. Sa. Ďalší. Paráda, paráda. Poď, nevadí. Poď, Michal, poď, už si tu, poď. A teraz zabrzť. Zabrzť okolo. No dobre, choď hore. Rovno lyžu daj a po špičke sa odrážaj. Rovno lyžu. Nepočúvaš ma. Tak. No. Ešte, ešte, ešte. Okolo. No dobre, choď. Páraj hore. Patrik, poď, poď. Patrik, poď, poď, poď. Dobre, dobre, super, super. Okolo. A teraz rovno lyžu a po špičke sa odrážaj. Tak, áno. A poriadne sa opri. Poriadne, ešte. Dávaj, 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 dávaj. Dobre, stávaj. Poď naspäť. Dobre, nevadí, stávaj. Ej, ale Maximilian ide jak pila. Dobre, poď, stávaj Maxi, nevadí, poď, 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 celý si. Ešte po dole, obtoč sa, okolo. Dobre, poď. Hop, hop, poriadne, rovno lyžu, áno, tak, po špičke lyžiarky. Výborne, René, dobre, dobre. Stávaj. Na špičke, po špičke sa odrážaj. Ďalší. Hej, tu poď, tu. Dobre, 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 dobre. A dávaj, a hore, a dávaj. Erika, dole. Dávaj. Dávaj, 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 poď, poď, už si v polovici, poď. Poď, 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 poď. Ešte, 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 no už si na konci, otoč sa a ideš hore. Poď, hej, a stávaj, stávaj. Dávaj, dávaj, dávaj. No a teraz šľapaj do Beniu.
Poć, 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 poć. Skús ju dobehnúť, poď, poď, už ju máš. Poď, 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 Olivia, rovno. A šlápaj, šlápaj hore. Takisto, poď, skús ju dobehnúť. Poď, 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 šlapaj, šlapaj, šlapaj. Áňu! Poď. Hoj, nevadí, stávaj rýchlo, Maria, dobre, dobre, dobre. Poď, poď. Filip ide. Dobre, výborne. Poď, skús ju dobehnúť. Ej, ale ideš jak pila, jeden, druhý, super.